Ahoj všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalšou epizodou portálu Dvojky. Práve sme sa načítali do tej hry a môžem rovno rozmýšľať nad tým, ako sa toto robilo. Pretože toto je jeden z tých zložitejších levelov na speedrun, ja už si vôbec nepamätám. Takže ideme pravdepodobne legitímnym štýlom na to. A legitímny štýl vyzerá na toto. Áno, to pôjdeme takto, tu nás sa stláča čo? Čo to. Zase ma vyhodilo z hry, sorry. To tam zdvíha nejakú blbosť. Čo to robí bez toho? Aha, chápem. Takže toto sa robilo tuším takto. Jo. Takže sme tu. O, tam nechceme ísť, ale už si pamätám tuším, čo som s tým robilo. To bolo treba prerušiť. Prerušiť som povedal. Tak, teraz bolo treba spraviť to isté, čo sme robili pred chvíľočkou. Dobre. Jo, teraz sa robilo toto. Takže jeden portál sem, druhý portál tam. Opa, sme tu. A máme aj druhú kocku. Teraz my ten laser potrebujeme len otočiť niekde inde. A znovu sa potrebujeme dostať preč, takže potrebujeme tento portál sem a zoberieme aj tú kocečku spolu so sebou. A teraz sa s tým laserom dá urobiť niečo? Počkať. My potrebujeme vytlačiť tú kocku hore, aby nám to hento dalo hore. Ale my potrebujeme ten laser hen tam. Toto nám to dá dole. Teraz môžeme dať preč ten portál, to nás vysunie hore. A teraz potrebujeme dať preč tú kocku. Tento portál sem a máme hotovo. To nebolo ťažké. Pamätám si, že keď som prvýkrát prechádzal ten level, tak ma to nevedelo napadnúť strašne dlho. No a teraz potrebujeme len zhodiť tú kocku. Yep. Pretože my sme dobrí, že? Takže... Že on bol dizajnovaný na to, aby jednoducho nezachoval, aby robil vždycky tie špatné rozhodnutia proste a že on sa pravdepodobne fakt tým riadí, pretože všetky dôležité procesy vlastne v tom stredisku porúša a zničí. Akorát nás informovali o tom, že sa to tam prehrieva. Takže hneď nám vypína to pole, to už si pamätám. Ale niečo nám dokázal rozhýbať túto blbosť a to je hento, takže to ide sem. Teraz pohneme tou blbosťou, aby sme sa dostali tam hore. Z hentoho vypadneme proste na to, na tú blbosť. What? Ja chcem ísť tam hore. Jo, sme tu. A teraz... Teraz potrebujeme to dostať do hentoho. Takže teraz ideme takto. Teraz zastavíme, teraz ideme takto. Prejdeme na druhú stranu. A znovu si pustíme tento ony. Tento portálik proste, aby nás to hodilo sem. My sa potrebujeme zastaviť tu na. Ostalo to tuším na tom. Alebo nie, jo, je to tam. Aha, počkaj, ďalej, ja to vlastne musím až tam doniesť, pretože ja tam musím znovu prejsť.
Fú, to bolo tesné. Teraz si rovno môžeme prepnúť ten laser a vypnúť toto, aby sme prešli na... Počkať, ono to pôjde tak či tak sem. Takže takto. Som zabudol, že ono to nejde tým smerom naspäť, ale že to ide týmto smerom. Dobre, a teraz si vypneme laser, prejdeme, zapneme blbosť. Dobre. Ako sa ale dostanem ja von? Aspoň mi ukážte koniec. Toto bol... Aha, toto je koniec. A ja potrebujem do toho dostať laser. A ten laser do toho dostanem tak, že bude mať zastavenú platformu hentam. Takže takto. Takto. Nie, takto. Aha, jasné, už to chápem. To je jednoduché. OK, takže teraz potrebujeme sa posunúť ďalej a to urobíme. Tady to? Nie, tady to? Bože môj, to bol fail. A teraz už len toto a toto. Oto. Tak ten pekne faili. Wow. Hops. Fú. Wow. To je blbec. Wow. Som myslel, že ma to nepustí preč. Sorry. Som myslel, že sú tam steny proste, že budem bunny hopovať len po tom railingu proste, že ma to nepustí spadnúť, ale tak ako vidím, tak ma to pustilo. To bol čudný lag. Kam mám ísť? Aha, tu na dole. Dobre. Takže darí sa nám postupne, pokračujeme proste ďalej a ďalej. Dneska bolo veľmi zaujímavé SimCity, ako ste videli, preto vám nebudem robiť dlhý tento diel. Možno ešte dva levely, tak ma... Aha, pozrite. Je to ono. Je to ono. Pozerajte, uvidíme toho Peabodyho, toho týpka z multiplayeru. Dívajte. Ó, ahoj. Tak sa vydesilo. Wow. Takže taký malý easter egg. Vyriešime ešte tento level a končíme pre dnešok. Takže tu nám padá tento želu. My potrebujeme to želu inde. A to sa robilo pomocou tohoto. A teraz to tam potrebujem nakydať. Ale na to, aby som to tam nakydal, potrebujem kocku a tá kocka padá tu na. Aha, počkaj, tá kocka padá na hento. Hento je spojené s... Aha, takto.
Žu, a máme kocečku. A tím, že máme teraz kocku, můžeme spravit přesně toto. A permanentně si pustit tento padací žel. A tím pádem můžeme spravit něco takéhoto, naplnit si toto. Ono se nám to naplní a v správnom čase to můžeme aj pustit. Nevím, či to byl správný čas, ještě by bylo asi třeba nakonec trošičku. Teraz to pustíme. Tak. Teraz by nás to malo pustit. Aha, tak nie. Co se tam ještě robilo? Ono se to tuším dá ještě viacej zvyhnout. Nevadí, však zase tak veľa jsme nestratili z toho. Dobré, portáliky máme. Dobré, teraz se na to znovu naplní a já rozmýšlám, že jako se to robilo. No tu bychom mali rozbit tu jeho obrazovku nějakým způsobem. What? Vážně? Plác. Dobre, toto by sme mali. Aha, ja už si pamätám, ono sa treba... Ha, nepamätám. Priznám sa, že si nepamätám vôbec. Aha, už pamätám. Dobre. My potrebujeme ešte nejakú kocku, alebo nejakú... Nie, my potrebujeme hentú kocku, keď už to teraz máme okydané, už ju tam nepotrebujeme. A my potrebujeme tú kocku hodiť sem. A spravit toto. A teraz to můžeme prebehnout. A jinak jeho sa rozbíja v tomto leveli takýmto způsobem. Toto hodíte sem, do toho hodíte tu kocku. Teraz kam jsem hodil tu kocku? Nevíte, kde mám teraz tu kocku? Keď jsem mu prehodil hentým portálem, vyletěla z tohoto portálu. Jo, tu je. No. A ako vidíte, napríklad tu kocku položíte sem. Vy sa postavíte na to, ono vám to vytlačí hore. Potom vám ho vytlačí z tohoto portálu. Tu na máte oranžový. Vytlačíte si ho pekne hore a teraz už len hodíte z modrý sem. A ona nabere speed, preletí a rozbije ho. No ale teraz vlastne takýmto spôsobom to končí sa. Wow, hotovo. No, takže tento levelík jsme skončili. Nevím přesně, jak dlouho nahrávám, ale nechcem vám robit dlouhou epizodu kvůli tomu, že máte brutálně dlhý SimCity dneska, takže ještě nahlédneme další level a končíme. Nie, že by se mi nechcelo dneska prostě, ale fakt je to kvůli tomu, že máte 44 minutovou epizodu, kterou právě jsem uploadoval. Sice toto video 9. večer prostě až, takže už byste to mohli mať pozrete, ale pokud nemáte, choďte si to pozrieť. Nebudem vás tím dneska príliš trápiť. Wow. Wow. Takže len nahliadneme do tohoto levelu a keď bude ľahký... Jo, tento není ľahký. A viete čo? Nebudem vás úplne okrácovať, proste vy si zmanežujte ten čas ako chcete. Spravím ešte tento level. Tento bol hnusný, to si pamätám. Takže tu nás sa stláča, tuším, reverse, hej. Takže ja sa potrebujem dostať hentam. A tu nás sa nedalo dať nič a ja potrebujem tento kravin. Nastrieka tuším až na druhou stranu. Alebo kam, už si to poriadne nepamätám. Jako to zhodím, jako to zhodím, takto. Dobre, takže toto mi hovno pomohlo. Dobre. To mi vážne hovno pomohlo. To mi úplne nepomohlo vôbec ničam. A teraz rozmýšľam, ako sa dostať naspäť.
Nemám žiadnu cestu naspäť. Ja nemám ani ako vliesť do toho portálu. Takže toto je cesta naspäť. A ešte raz sa na to pozrieť. Toto bude asi taký dlhší level. Takže možno som si nevybral najlepšie prste, ale uvidíme, ja sa rýchlo otrkám. Buď ticho. Viem, že toto sa dalo otočiť a to sa otáča na tomto tlačítku a to sa nedá stlačiť cez tú stenu. A títo tureti mapu tu budú srať celý čas. Takže... Aha, už viem. Neviem. Potrebujem stlačiť hento tlačítko. Ale musím si nehať... miesto, ako sa dostať do toho portálu. Takže... Takže... Buď ticho. Ja by som teoreticky mohol spraviť niečo takéhoto. Ale ja to potrebujem reverznuté pravdepodobne. Bože, ako sa toto robilo? Áno, tu sa až vytlačím po strop a potom preletím a tým momentom odtiaľ to preletím až dozadu. A tam bude žile, ale ako sa toto robilo? Ja tu, niečo mi tu chýba, niečo mi tu... Niečo tu nevidím a neviem, čo je to, čo nevidím. Ja sa tam predsa len ešte raz asi... Wow. Sakra. Som myslel, že nemám tam portál, však tam som hodil jeden, tam som hodil druhý. Asi mi tam prvý nepristal. Nevadí. Tento level som nikdy nemal rád. Ešte raz sa sem vtrepem a pozriem sa, čo robí to tlačítko. Viem, že to bola nejaká vec, ako som sa dokázal dostať hore, ale ja už si nepamätám, ako to bolo. Aha. Dobre. Som sprostý. Prepáčte. Tada! Ding! To je všetko, čo som potreboval. Aby som sa mohol dostať naspäť, takže som tupý jak táčky. Ding! Dúfam, že ma hen tie svine nezabijú. Nie, super. Dobre, teraz sa budeme hrať trošku s tou tekutinou. Teraz potrebujem, aby sa dostala naspäť do tohoto. A potom hodím oranžový portál tam. Bum. A tým pádom máme tekutinu nad turetmi. A keď poviem, tak hodím portál takto. A henty už lietajú, hotovo. Super jednoduché. Teraz si môžem stlačiť to tlačítko na druhej strane. Teraz si môžem stlačiť toto tlačítko, teraz si môžem hodiť tam portál, sem portál. Vytlačiť sa hore. Až po stropík. A spraviť toto. Bam. Yep. Takže, to bolo všetko pre tento let's play, sorry za ten koniec, taký váhavý. Sám som bol prekvapený tým levelom, lebo nikdy som poriadne nevedel vyriešiť ten level, ale ako som videl, bolo to veľmi jednoduché, len som nerádal s tým, že tam je ten maličký Oni. Takže tak no, už len fakt pozrieme tento Oni. Už len pozrieme, čo sa deje v tomto leveli. OK. A to je vlastne všetko pre tento diel. My skončíme v tomto blbosti a uvidíme sa na budúce. Takže ja ukladám hru.
Ďakujem vám za pozornosť. Hoďte nejaký like tomuto videu, ak sa vám páčilo to video. Ak sa vám nepáčilo, kľudne napíšte, čo sa vám nepáčilo a dropnite dislike, zaslúžim si ho, pokiaľ sa vám nepáčilo videjko. Dneska taký krátučký portálik, tak sa omlúvam za to, proste máte tam strašne dlhé SimCity, tak choďte pozerať to, ak ste si ho ešte nevideli. My sa uvidíme zajtra so samozrejme ďalšími dielmi a s Brainstormom s Michaelom, normálnou nedelnou epizódou, už druhou proste, no a dovtedy sa teda majte, ďakujem za pozornosť a ak nie ste subscribery, subscribeujte ma. Ďakujem za pochopenie, ďakujem za pozornosť a ďakujem za vaše subscribovanie, veľmi veľa to pre mňa znamená. My sa teda uvidíme zajtra, čaute.